Ahojte, po dlhšej dobe sa pozrieme na novinky od kamarátov z Detonixu, ktorí celkom zamakali a myslím si, že majú dosť veľa zaujímavých kúskov. Začnem touto zbraňou, ktorú viac menej poznáme. Jedná sa o perkusný gladiátor. Tento má označenie Gladiator X a je to vlastne tretia vylepšená generácia gladiátora. Kaliber 50, či už táto krátka hlaveň, ktorá má 84 mm, alebo táto dlhá, ktorá má 99 mm, dostala trošku taký facelift, tak sa na to pozrieme. Vychádza z toho pôvodného gladiátoru, ale došlo k úprave celkového toho dizajnu a dramatickému zlepšeniu ergonomie, aspoň pre moju ruku. Veľmi pomohlo toto vybratie, ale taktiež vlastne celá tá ručka a celý ten dizajn je trošku prekopaný a naozaj z môjho pohľadu o mnoho ergonomickejší. Toto je taktiež kaliber 50. Je možné kúpiť túto zbraň aj v kalibri 45, len si pripomenieme, 50-ka strieľa takéto olovené závažia, prípadne nejaké iné, samozrejme vždy v tom príslušnom kalibri. Môžu to byť napríklad aj saboty alebo nejaké iné špeciálne strelivo. Do hlavní, keď sa pozrieme, tak vidíme zápalky brokové. To sa nezmenilo, ktoré sú trošku lepšie, spoľahlivejšie. O tých výhodách som už myslím hovoril v nejakom predchádzajúcom videu. Kontajner so zápalníkmi, viac menej bez zmeny. Taktiež vnútorný mechanizmus. Stále platí to, že nie je tu žiadny dodatočný prepínač hlavní. Keď stlačím spúšť raz, vystrelí jedna hlaveň. Keď ju stlačím druhýkrát, vystrelí druhá hlaveň. To je celá operácia. Ten mechanizmus je zároveň robený tak, aby bol bezpečný, to znamená, že v prípade nejakého pádu tej zbrane nedochádza k náhodnému odpalu. Zbraň sa otvára pomocou tejto páčky. Viem, že zo skúseností nie všetci úplne boli stotožnení s tým otváraním. Niektorí ľudia v streľbe, na streľbu používali nejakú takúto polohu toho zámku. On takto z prvej dobrej trošku drží, ale jediná správna poloha je táto. Správna a bezpečná na uzamknutie tých hlavní. Takže z toho dôvodu sem pribudol aj nápis LOCK, aby to bolo úplne jasné. V tejto polohe sa otvára, v tejto je zavretá. Taktiež sa prekopala trošku bodka tej zbrane, dostala taký trošku praktickejší tvar s možnosťou prichytenia nejakej šnúrky proti strateniu. Inak je to z môjho pohľadu stále ten istý, dobrý, kultový gladiátor. Toto je tá menšia verzia, prakticky identická. Nový dizajn dostali aj tieto ručky, ktoré sú zase veľmi príjemné. A oproti tým pôvodným základným plastovým, ktoré boli na starších generáciách gladiátora, majú také príjemné zdrsnenie, takže z môjho pohľadu je ten úchop ešte lepší a ešte bezpečnejší. Inak vnútri je to isté. A opäť pripomínam, toto je bezpečná poloha, toto je poloha na otvorenie hlavní a toto sa vôbec nepoužíva. Keď spomínam tieto novinky Gladiator X, tak spomeniem ešte cenu. Za dlhšiu hlaveň je to 16 000 českých korún, za kratšiu hlaveň je to 15 000 českých korún. Čo som možno nespomenul, tak všetkých 5 zbraní, ktorých tu máme, sú v Českej republike bez potreby vlastniť zbrojný preukaz. Sú v kategórii C1, takže tu človek musí mať trvalý pobyt a musí následne tú zbraň ohlásiť na polícii. Žiaľ, na Slovensku máme trošku smolu, tam už si takúto zbraň tak ľahko nekúpime. Toto je novinka Gladiator XS Subcompact, ktorý má prezývku Prdelka a je to taký návrat ku koreňom, pretože ten úplne prvý Gladiator bol vlastne veľmi malinký, veľmi kompaktný a časom sa zvyšoval ten kaliber zo 45 na 50 a tie zbrane naberali na objeme, až sme sa dostali do takéhoto skoro full-sizeového formátu. A veľmi ma potešil Detonix tým, že sa vrátil akoby naozaj k tým základom. A tu nadviažem práve na tú poistku, kde ten dizajn je ešte vylepšený o to, že umožňuje vlastne len dve polohy tej páčky.
otvorená na nabitie zbrane alebo zavretá bezpečná na streľbu. Bum bum. Tá veľkosť je naozaj celkovo prekopaná, je zoštíhlená. Strenka vlastne nie je externá, ale je priamo integrovaná v tej ručke. Ono trošku na tom vidno bordel, pretože zbrane majú byť mastné, tieto sú tiež mastné, ja som sa ich snažil utrieť, ale niekde zostali trošku práve nejaké vlákna od utierania, takže to prosím berte s rezervou. Bodka taktiež nová, vymakaná, podobná, respektíve identická ako je na Gladiatore X, ale celkový rozmer, celková kompaktnosť zbrane je naozaj veľmi citeľná. Ja mám ten úchop na dva prsty, ale vďaka veľmi príjemne ergonomickej tvarovanej zadnej časti je ten úchop veľmi dobrý a veľmi, veľmi bezpečný. Viem si predstaviť s tou zbraňou strieľať veľmi, veľmi dobre a s veľmi dobrým úchopom. Taktiež platí, že mechanizmus je DAO, čiže stlačím spúšť raz, vystrelí jedna hlaveň, stlačím spúšť druhýkrát, vystrelí druhá hlaveň. Nič zložité, nič jednoduché, taktiež úplne rovnaká bezpečnosť, pádová a podobne. Starý dobrý gladiátor, ale naozaj v peknom mikroprevedení. Osobne si myslím, že práve kombinácia týchto dvoch zbraní je úplne ideálna. Veľká ako full size a malá ako naozaj niečo malé kompaktné. Technické dáta vždycky nájdete na stránke výrobcu, ja dám odkaz aj pod video, ale ono sa to nedá moc preniesť ten zážitok, ale ten hmotnostný rozdiel medzi týmito dvomi zbraňami je naozaj markantný. Táto je úplne lahočká a táto je úplne ťažká. Asi to není úplne exaktné, ale vravím, presné gramy nie je problém nájsť na stránke výrobcu. Prdielka má cenovku 15 000 českých korún a opäť sa dá kúpiť buď na stránkach výrobcu alebo u predajcov, napríklad Kentaur zbrane alebo ďalší. Dostávame sa k tomu asi najlepšiemu alebo najzaujímavejšiemu, čo tu máme, a to je model Grim 6x9. Model v kalibri 9 mm Flobert, ale s 6 hlavňami. Ten pohľad na ten hlavňový zväzok vyzerá ako pohľad na HIMARS alebo na raketomet, respektíve plameňomet, ktorý mal Arnold Schwarzenegger vo filme Commando. Zámerne hovorím plameňomet, pretože to bol plameňomet a nie raketomet, aj keď to trošku vyzerá ako raketomet. Toto je zase tá istá, len trošku väčšia verzia, takisto ako pri tých perkusných. Tu máme dve veľkosti, hlavní 99 mm alebo 84 mm. Na uvážení každého, akú veľkosť preferuje. A táto pištoľ práve dizajnovo a ergonomicky vychádza práve z toho Gladiatora X. Je to vlastne teda ten rám alebo základ rámu tretej generácie. Veľmi, veľmi dobre ergonomicky vytvarovaný. Mne sa drží mimoriadne dobre. Taktiež z toho vonkajšej obhliadky sa trošku prepracovala táto časť mieridiel, kde na tejto najnovšej generácii možné doplniť nejaké externé mieridlá, čo už bude mať vplyv na tú kompaktnosť. Na druhej strane viem si predstaviť, že niekto to využije na nejakú takú príjemnú, zábavnú streľbu. Zmenil sa aj systém otvárania hlavní. A páčka má trošku iný tvar, iný mechanizmus. Po otvorení vlastne vidíme 6 hlavní. Hlavne sú opäť bez vývrtu. Je to také už skoro, by som povedal, poznávacie znamenie Detonixu. Tie zbranie sú prioritne vyrábané a určené na sebaobranu. Takže na nejakú presnú terčovú streľbu na nejaké dlhšie vzdialenosti je asi dobré sa pozrieť po nejakej inej zbrani, možno od iného výrobcu. Toto je naozaj to najlepšie, čo sa dá kúpiť v Česku bez zbrojáku. Či už je to ten perkus, alebo práve táto zbraň 6x9 mm Flobert. Keď hovoríme o tých hlavniach, tak sa môžeme pozrieť aj na strelivo, ktoré ide do tej zbrane. Či už sú to 9 mm Flobert špičky, alebo guličky, prípadne 9 mm Flobert brokové náboje, prípadne aj nejaké iné, ktoré tu ja na ukážku nemám. Záleží, kto čo zoženie. To strelivo
nie je najlepšie dostupné, ale s dostupnosťou sa to zlepšuje, práve asi aj vďaka tomu, že v Česku vzniká väčšia poptávka po takomto strelive, pretože tých zbraní sa postupne predáva a dostáva medzi ľudí viacej záujem o to strelivo je, takže by sa dalo predpokladať, že za to budú reflektovať aj výrobcovia a predajcovia a budú to strelivo ponúkať. Nie je úplne lacné, to si tiež môžeme asi povedať. Na druhej strane stále sa bavíme o zbrani bez zbrojáku, ktorá prakticky nemá nejakého reálneho konkurenta. Takže vždy je, asi každý výrobok je z nejakého pohľadu do určitej miery kompromisom niečoho. Je to tak aj v tomto prípade. Cenovky 6x9 Grim, aby som teda ešte to povedal, je 19 000 českých korún, či už za túto kratšiu alebo tú dlhšiu verziu. Ceny sa samozrejme v priebehu času môžu meniť, je to len taká informatívna informácia. Presné ceny a podmienky sa vždy dajú nájsť na stránkach výrobcu. Občas máva aj akcie, preto to hovorím práve takýmto tónom. Hovoril som, že tie zbrane sú prioritne určené na sebaobranu. Niekto by mohol namietať, že kaliber 6x9 nie je až tak výkonný a skutočne sa dá povedať, že patrí k tým menej výkonným kalibrom, nábojovým, ale stále patrí k tomu najvýkonnejšiemu. Presné údaje o energie vám neviem povedať, ale viacero aj odborných časopisov v Česku radí práve toho Grima ako plnohodnotnú sebaobranú zbraň, takže by som im asi v tomto dôveroval. Ja osobne asi by som radšej volil na sebaobranu skôr perkusnú verziu 50-ke, kde sú síce len dva výstrely, ale ten zastavovací efekt bude o mnoho vyšší. Volil by som to práve preto, že kebyže nastane nejaká kritická situácia, že by som naozaj musel použiť zbraň, tak si to v hlave predstavujem tak, že budem že v tak kritickej a tak zložitej, neriešiteľnej situácii by som asi chcel mať čo najväčší zastavovací efekt pred viacerými ranami s menším zastavovacím efektom. Je to samozrejme skôr len taká teoretická úvaha, ktorú treba brať s rezervou. Ja osobne si myslím, že v Česku ani na Slovensku nie je zatiaľ tak zložitá situácia, aby sme všetci museli chodiť ozbrojení, ale zároveň tu máme slobodu a je to na uvážení každého z nás, ako to vníma. Okrem zbraní sa pozrieme aj na nožíky, ktoré má Detonix ponovom v ponuke. Je to model Raid 1 a model Raid 2. Pozrieme sa na ten Raid 1. Ja len poviem, že na jeho dizajne sa podielal nejaký človek so skúsenosťami s pilotovaním lietadiel, stíhačiek, takže išlo o kompaktnosť. Čo sa mi páči na tom noži, alebo prišlo mi to také zaujímavé, iné ako u všetkých ostatných nožov, je práve to púzdro, ktoré je takéto pekne široké. A ten nôž je práve zhruba pod 45 stupňovým uhlom. Čo by som ja osobne privítal, pretože páni, ktorí majú trochu brucho, asi vedia, o čom hovorím. Ja sám k ním tak trošku patrím. Tak nosiť vlastne ten nôž v nejakej úplne takej vertikálnej polohe občas trošku prekáža a občas to do brucha tlačí, keď si človek sadne a podobne. Ale pod nejakým uhlom je to väčšinou vždy príjemnejšie. To púzdro je z kože. Je tu nápis Detonix a prievlak na Firesteel. Asi osobne by som si vedel predstaviť tu skôr nosiť nejaké pero. Asi by mi to dávalo väčší zmysel, pretože toto mi úplne nepríde ako nôž, ktorý by sa mne asocioval s nejakou prírodou a nejakým survivalom, s ktorým sa mne asociuje zase ten Firesteel. Nôž je vyrobený z nerezovky. Myslím, že to je nerezovka 14034, presné údaje zase dohľadateľné na stránke výrobcu v odkaze dole. Je to obojstranne brúsená dýka, ktorá je neuveriteľne robustná s integrovaným kruhom na ukazovák, ktorý poskytuje naozaj dobrý bezpečný úchop, zabraňuje sklznutiu prstov alebo ruky na čepel, na ostrie. A v zadnej časti máme potom prívlak na paracord, respektíve kľúč na byty, na nejaké núdzové šrobovanie. A taktiež tu máme
takýto výrazný skull crusher, drvý žlebiek, respektíve použiteľný ako páčidlo s touto vybrúsenou časťou. Výrobca prezentuje, alebo ten zámer toho noža bola výroba nejakého univerzálneho bojového EDC noža, čo je taký ako naozaj mix všetkého a vlastne tak trošku áno, vo výsledku to tak aj je. Ja osobne by som tento nôž nevolil z jedného jediného dôvodu a to je tá hrúbka čepela, ktorá má, no a toto som si nepozrel, 5-6 mm, možno 7. Tá hrúbka je naozaj dosť veľká a ja osobne mám rád na nosenie nože, ktoré majú hrúbku okolo 2 mm. Ja mám rád slicerík, ja mám rád rezanie, krajanie, ja moc drevo neštiepam s nožom, nepáčim, nevrtam sa s ním niekde v nejakých materiáloch. Ja mám prioritne nôž na rezanie, krajanie, ale ako nejaký nôž do Fight Clubu s tým výrazným ringom na prst, prečo nie? Toto je menšia, kompaktnejšia verzia s cenovkou 4600 českých korún a pokiaľ si nejaké 400 priplatíme, tak máme model Right 2, ktorý teda stojí 5000 korún. Veľmi pekné kožené púzdro s dvojitým zaistením noža a po vyťahnutí z púzdra máme prakticky identický nôž, len s výrazne dlhšou čepelou. Rovnaká masívnosť, rovnaká hrúbka. To je naozaj nôž na otváranie poklopov tanku alebo na niečo podobné. Čo sa mi páči, že ten nôž nie je moc lesklý, ale je vlastne spracovaný v takom matnejšom prevedení, čo mne vyhovuje viacej, pretože sa mi to páči viacej ako také tie moc lesklé saténové verzie. Tie nože sa vyrábajú s rôznymi rúčkami, farebnými, do červená, do hnedá. Zase sa treba pozrieť na stránku výrobcu, kde sú uvedené všetky možné aj nemožné farebné prevedenia, ktoré výrobca ponúka. Toľko asi novinky z Detonixu. Budem rád, ak sa podelíte o svoje názory, čo sa vám páčilo, čo by sa vám naopak, čo by ste vylepšili, alebo čo by ste radi videli v budúcnosti. Ahojte.